Čau, ja som San a dneska vám poviem tieto dve veci. Dneska budem natáčať admin abuse u Štepsa. Ja tiež neviem, ako som sa k tomu dohrabal. Áno, a bude tam ešte aj Varmy. A v nedeľu bude u Varmyho, takže v Varmyho podaní. Takže budem robiť aj v Varmyho podaní. A dneska vyjde aj distrack, konečne distrack na nemilé osoby, a ktoré sa pchajú všetkým s radosťou No ale ináč to... Niektoré sú milé postavy, neviem, čo vám k tomu mám dodať, ja neviem. Akože... Možno asi ten distrack vyjde, to je 100%, ale tam admin abuse neviem, že či budem stíhať. Takže lúči sa s vami to San.